Tak dobré odpoledne. Vítáme vás na dalším bloku expertů a dnešním hostem je inženýrka magistra Adriana Ilavská a tématem je využití datové analýzy a strojového učení v sociálních vědách. Tak přeji, abyste si přednášku užili a předávám slovo. Děkujem pěkně za slovo a za toto představení. Dobrý den všetkým. Veľmi sa teším, že tu dnes môžem byť, aby sme sa spolu pozreli na využitie dátovej analýzy a strojového učenia práve v sociálnych vedách, trošku z teoretického hľadiska a potom aj z praktického hľadiska už mňa ako výskumníčky Global Arena Research Institute sa pozrieme na to, ako naozaj už loviť tie vzorce v mori dát sociálneho sveta. Ja vám na úvod veľmi stručne predstavím svoj background. A ako som sa vlastne dostala k tomu, že spájam sociálne vedy spoločne s tou datovou analýzou a strojovým učením. A hlavne preto, aby som vám priblížila tú pozíciu, z ktorej na celú túto problematiku nahliadam ja. Potom sa trošku pobavíme o sociálnych vedách a hlavných výzvach pri výskume sociálnych vied, s ktorými sa vedci stretávajú. A v náväznosti na to s tým, ako práve pokroky v dátovej analýze a v strojovom učení a všetky tie technologické pokroky môžu adresovať a pomôcť vyriešiť práve tie hlavné výzvy v sociálnych vedách a to, ako sociálne vedy môžu z toho veľmi benefitovať. Stručne sa pozrieme na to, ako to vyzerá v praxi, tak tiež skôr teoreticky, také veľmi známe a veľmi úspešné príklady využitia. A v druhej polovici prezentácie sa už budem sústrediť na to, ako to vyzerá v praxi u nás, Global Arena Research Institute, a aká bola vlastne tá naša cesta k produktom, ku ktorým sme sa dostali a aká je vlastne tá naša cesta pri hľadaní toho návodu, ako loviť dáta, a teda ako loviť vzorce v tom mori dát. No a na záver vám len zhrniem, čo sme sa v Global Arena Research Institute na tejto ceste naučili. A takže, čo sa týka môjho backgroundu, takže vyštudovala som medzinárodné vzťahy na Fakulte sociálnych štúdií na Masarykovej univerzite a matematické inžinierstvo na Fakulte strojného inžinierstva tu na VUT v Brne. Vlastne už počas toho štúdia, ja som začala štúdium medzinárodných vzťahov, na tú matematiku som sa presunula až potom, a už počas toho štúdia mi vlastne celá tá synergia sociálnych vied a strojového učenia, dátovej analýzy, tých pokročilejších matematických metód dávala veľký zmysel a už počas štúdia som sa na to orientovala. Čo som vlastne veľmi rýchlo potom ešte počas štúdia pretavila do toho, že som sa pridala ku Global Arena Research Institute, kde sa presne na takúto kombináciu a na to využívanie pokročilých metód v sociálnych vedách sústredia. Ale popri tom som sa rozhodla rozvíjať túto tému trošku aj na teoretickej úrovni, to znamená, že som pokračovala v doktorskom štúdiu na Masarykovej univerzite. A teraz, keď by som sa len veľmi stručne vrátila k tomu, že prečo tam mám vymenované rôzne projekty. V rámci GARI sme pracovali na projekte V4Care ARSEC, ktorý bol sponzorovaný Vyšehradským fondom. A momentálne pracujeme na projekte AIDS Quiglo, čo je grantový projekt Cesta ČR. A v rámci doktorského štúdia som už tiež mala tú čas spolupracovať na dvoch projektoch. Jedna bola metodika predikcie včasného varovania a prevencie hrozieb z ozbrojených konfliktov. To sme robili pre ministerstvo vnútra. Vlastne v súčasnosti pracujem na projekte technicko-ekonomických scenárov pre české teplárenstvo. A prečo to všetko hovorím? Hlavne z toho dôvodu, že vlastne, ako môžete vidieť, tak tento prístup, to prepájanie sociálnych vied s tými pokročilými metódami, s tým strojovým učením, s dátovou analýzou, je v súčasnosti prístup, ktorý má dobré výsledky a tieto výsledky nezostávajú nepovšimnuté a preto majú aj naprieč tými inštitúciami projekty, ktoré tento prístup aplikujú, celkom dobrú podporu. A keď už prejdeme trošku k tej teoretickejšej časti a bavíme sa o sociálnych vedách, tak je dôležité trošku spomenúť ich špeciálne postavenie v tej klasifikácii vied, kedy stoja niekde medzi prírodnými vedami a humanitnými vedami, a kedy sa povahou viac treba spodobajú na tie humanitné vedy, ale snažia sa používať exaktné metódy z prírodných vied,
čo ich stavia teda do tej sociálnej vedy do skutočne špecifického postavenia, ale je podstatné si pripomenúť, že vlastne všetky tie vedy, ich hlavnou úlohou je skúmať prirodzený systém. A keď sa pozrieme na ten prirodzený systém, tak prirodzený systém v prírodných vedách sa zásadne líši od toho prirodzeného systému v sociálnych vedách. A ten notoricky známy príklad už aj poznáte, keď si vlastne zoberieme nejaký prirodzený systém v prírodných vedách, čo je napríklad, chceme variť, chceme určiť bod varu vody. A keď máme takéto nejaké zadanie a zoberieme si ten prirodzený systém, ktorý potrebujeme skúmať, tak je relatívne ľahké a samozrejme toto je triviálny príklad, často je to komplikovanejšie, ale takmer vždy v prírodných vedách sa to dá ten systém popísať všetkými premennými, ktoré majú vplyv na jav, ktorý skúmame. Čiže keď napríklad chceme určiť bod varu vody, tak potrebujeme samozrejme poznať nejakú tú chemickú čistotu vody, či je to skutočne len voda. Ďalej potrebujeme poznať tlak vzduchu a sledovať túto premenu. A ešte napríklad môžeme sledovať kalibráciu teplomeru, čo vlastne takto veľmi ľahko popíšeme celý ten systém a máme presný počet premenných, ktoré keď budeme kontrolovať, tak zdarne popíšeme pod varu vody. Čo sa však týka toho prirodzeného systému v sociálnych vedách, tam je to trošku komplikovanejšie. Keď si zoberieme príklad, len napríklad príjmu jednotlivca a skúsime sa zamyslieť nad tým, čo všetko môže ovplyvňovať tento príjem jednotlivca, tak to je samozrejme povolanie, nejaká seniorita v tom povolaní, vzdelanie, kvalifikácia, teda aj dĺžka vzdelania, tým pádom aj vek, príslušnosť k nejakým organizáciám, pohlavie, a tak ďalej a tak ďalej a vlastne napríklad miesto výkonu práce, s čím už súvisí, že potrebujeme vedieť aj napríklad cenu energií v danom mieste, čo ovplyvňuje nejako tiež ten príjem a tak ďalej a tak ďalej a vlastne tento zoznam by mohol pokračovať a zastavili by sme sa na rádovo stovkách, možno tisícoch premenných. A vlastne tým sa akoby sám popisuje alebo sama sa popisuje tá hlavná výzva pri výskume sociálnych vied, ktorou je práve to, že sociálne javy sú vzájomne veľmi prepojené, často sa, môže sa nám zdať, že vlastne všetko so všetkým súvisí. A tým pádom my nie sme schopní izolovať ten prirodzený systém, tak treba ako pri varení vody. To znamená, že keď niečo skúmame, tak vždy budeme pracovať s neúplným systémom. Vždy nám bude hroziť, že nám niečo z toho vypadne. A to je už samo o sebe to najväčšie riziko, tá najväčšia výzva pre sociálnych vedcov, a teda analýza neúplného systému, ktorá zo sebou prináša to riziko z redukcií, vlastne z skreslenia akéhokoľvek výskumu kvôli redukcii reality. A teda, ako som už spomenula, aby sme vytvorili nejaký presný model, tak by sme naozaj končili rádovo na stovkách tisícoch premenných a stále by sme si možno neboli istí, či je to skutočne všetko. A to v sociálnych vedách prináša tri hlavné redukcie tej reality. A ja som ich naschvál takto zakategorizovala, použila som to delenie, pretože postupne, ako budeme prechádzať prednáškou, sa môžeme pozrieť na to, ako na tieto jednotlivé redukcie prinášajú aspoň čiastočné riešenie práve techniky strojového učenia, práve inkorporovanie veľkých dát do výskumu a podobne. Takže len aby som ich zhrnula, často nám hrozí počet, vlastne redukcia počtu pozorovaných premenných, čo bol dobrý príklad treba s tým príjmom jednotlivca, že v istom bode by sme sa museli zastaviť a tým pádom nám vo vymenovávaní a hľadaní tých súvisejúcich príčin a vlastne v tom bode dochádza k tej redukcii počtu pozorovaných premenných. Ďalej tu vždy čelíme, alebo teda ďalšou veľkou výzvou pri sociálnych vedách je redukcia populácie na vzorku. Čiže napríklad, aj keby sme zase chceli skúmať príjem jednotlivca, tak nikdy nedostaneme do nášho výskumu, aj keby sme to chceli robiť len v Českej republike, každého jedného človeka z Českej republiky. Takže tam máme redukciu populácie na vzorku. A čo je tiež veľmi dôležité, tak pri výskumoch takmer vždy
redukujeme časové kontinuum na niekoľko maločasových bodov. Vždy si musíme povedať, že niečo meráme v tomto bode. Nedá sa sústavne merať každá zmena, treba aj v tom príjme jednotlivca. Takže to sú tie tri hlavné výzvy, tri hlavné redukcie, ktorým sociálni vedci často čelí. A vlastne paralelne k tomu, ako sa naozaj už dlhé roky sociálni vedci stretávajú alebo potýkajú s týmito výzvami, s týmito problémami pri nastavovaní dizajnu tých výskumov, tak v inom odvetví sa diala jedna malá revolúcia za druhou, kedy vlastne všetky tie pokroky, ktoré sme posledných 30, možno aj viac rokov, pokroky v technológiách, ktoré sme sledovali, tak spôsobili vlastne, že zrazu masívne narastol počet dát, množstvo dát, ktoré máme k dispozícii. A to nie len objemom, čo vlastne súvisí s tým, že narastol počet dát na všetkých úrovniach. Či už ako sme sa treba zbavili o jednotlivcovi, tak dramaticky narastol počet dát, ktoré sa dajú získať o jednotlivcovi, napríklad už len tým, že máte smartfóny, tým, že máte smartwatch, tým, že niečo publikujete na niečo postujete na sociálnych sieťach a tak ďalej. Zároveň vlastne obrovský narastol aj počet na tej vyššej úrovni, počet dát na tej vyššej úrovni, napríklad je o mnoho väčšie množstvo dát za firmy, tieto dáta sú integrované a naozaj exponenciálne narastajú. A vlastne aj na tej najvyššej úrovni, ktorej sa napríklad vo výskume venujem ja, čo sú štáty, tak za štáty zrazu tiež obrovský narastol počet dát, ktoré sú k dispozícii a sú k dispozícii všetkým. Takže to je jeden z tých aspektov masívneho narastu množstva dát. Okrem toho tie dáta samozrejme veľmi obrovsky sa zvýšila rýchlosť, ktorou prichádzajú a odchádzajú. To znamená, že ich vieme za krátku dobu veľa nakumulovať. A v neposlednom rade je to obrovská variabilita tých dát, ktoré prichádzajú a to je vlastne obrovský posun od toho, kedy sme dlho pracovali trebárs s nejakými súhrnými štatistikami, čo boli číselné dáta a to bola forma dát, s ktorými sme vedeli pracovať. Lenže v súčasnosti ten obrovský nárast, či už textových dát, obrazových dát, zvuk, audio, video a tak ďalej, že toto všetko sú nové dáta, ktoré je treba nejako spracovať, ale prinášajú teda novú geometriu. A to ich, tá potreba ich spracovania sa odrážala aj na tom, že vlastne to nie je jednoduché spracovať takéto dáta a veľmi to súviselo možnosť ich vôbec spracovávať s tým, že tiež exponenciálne narastá výpočtový výkon. A čo je možno ešte dôležitejšie, z toho treba z našho hľadiska je, že je čoraz lepšie dostupný. Aj obyčajným ľuďom, ako som ja, či napríklad ako študenti Masarykovej univerzity, vy môžete požiadať metacentrum Masarykovej univerzity o nejaký výpočtový priestor, keď potrebujete robiť nejaké zložitejšie výpočty. A vlastne práve vďaka tomu, že je to zrazu veľmi dostupné, či už teda nejakými cloudovými riešeniami, alebo treba za niečím takýmto, tak došlo aj k úplne bezprecedentnému rozvoju techník strojového učenia, ktoré vlastne veľmi často z toho množstva dát veľmi benefitujú, čo je rozdiel od tých konvenčných techník nejaké analýzy, ktoré veľký počet dát vždy už predstavoval nejakú výzvu, s ktorou sa bolo treba vysporiadať. A teraz je to práve naopak, že proste z toho nárastu dát, toho obrovského objemu, čo je k dispozícii, môžeme teraz benefitovať. A vlastne tento pokrok a nárast počtu dát, zlepšenie tých analytických nástrojov je proste oblasť, ktorá je sama o sebe dynamická, rozvíja sa, ale je strašne užitočná, keď sa na to pozrieme v prepojení s ďalšími oblastiami. A práve v sociálnych vedách vidíme, že tieto pokroky pomáhajú vytvárať a prinášať nástroje, ktoré nám pomáhajú čeliť tým spomenutým výzvam, ktoré máme. Čiže napríklad už nepotrebujeme nejako limitovať počet pozorovaných premenných, pretože jednak máme k dispozícii oveľa viac dát a druhak
vlastně máme pokročilé nástroje, analýzy, které nám pomôžu tu dimenzionalitu zredukovať tak, aby bola pre nás priateľná, aby sme s ňou vedeli pracovať. Čo sa týka redukcie populácie na, na vzorku, tak tam nie len tento pokrok v nástrojoch pomáha, ale aj to, že zrazu máme teda oveľa väčšie množstvo dát na čoraz nižšej úrovni. To znamená, že je oveľa reálnejšie, aby sme sa v tých dátach dostali skutočne na úroveň jednotlivca a nepotrebujeme zrobiť to veľké zovšeobecnenie z vlastne populácie na vzorku. Čo sa týka potom redukcie časového kontinua na niekoľko maločasových bodov, tak z môjho pohľadu je toto akoby stále čiastočne pretrvávajúca výzva alebo nejaký problém s tou redukciou dát, pretože síce máme v súčasnosti množstvo dát s oveľa jemnejšou granularitou, tak najvýraznejšiu rolu teraz v tomto zastávajú akoby textové dáta, treba presne tie dáta zo sociálnych sietí alebo novinové články a tak ďalej. A ešte ďalšou veľkou množinou dát, ktoré môžu do tohto prispieť, sú satelitné dáta, ale teda stále máme isté obmedzenie, že tú granularitu si nemôžeme zvoliť takú jemnú, ako chceme. A vlastne keď si predstavíme, aké veľké pokroky v tých technológiách sa udiali a keď ich zoberieme a snažíme sa ich využiť v tých sociálnych vedách, tak to automaticky musí priniesť v sociálnych vedách veľké zmeny. A také dve najviac, asi najväčšie otázky alebo najväčšie zmeny, ktoré sa do tých sociálnych vied dostanú, súvisia s tým, že nové metódy zberu dát, znamená, že teda máme aj nové typy dát a spoločne s tými analytickými technikami, ktoré sú tiež úplne nové, tak je potrebné pre tie sociálne vedy vytvoriť aj nejakú novú metodológiu. A s tým tiež veľmi úzko súvisí, že vlastne opäť tie nové typy dát nám poskytnú akoby nové vzorce, nejaké nové informácie a to nás privedie k tomu, že sa budeme, okrem toho, že máme novú metodológiu na výskum, takže sa budeme môcť pýtať nové výskumné otázky. Vlastne aj také, ktoré, neviem, či mám povedať, že sme si nedovolili opýtať sa predtým, ale vlastne zrazu sa nám otvára celá škála otázok, ktoré môžeme teraz klásť, bez toho, aby sme sa báli, že bude úplne nereálne na ne zodpovedať. A vlastne, keďže nastala takáto veľká zmena a tento vlastne bola by veľká škoda nepoužívať tie pokročilé metódy v sociálnych vedách, tak si to samozrejme už aj sociálni vedci posledných 10 rokov začali skutočne veľmi všímať a začali tieto metódy inkorporovať do svojich výskumov. A vlastne vo veľa oblastiach tá machine learning techniky, jednak aj datová analýza ako taká zohrávajú veľkú rolu. A ja som vlastne vybrala také 4 iba use casey, ktoré sú celkom zaujímavé a vybrala som ich z oblasti ekonomických modelov a z oblasti výskumu konfliktov, lebo to sú aj oblasti, ktorými sa trošku ja zaoberám, takže preto vám ich trošku priblížim. Ako veľmi dobrý príklad toho, že si kladieme a môžeme si klásť nové otázky, obzvlášť tej ekonomii, je jeden konkrétny výskum, ktorý sa zaoberal predikciou vývoja akciového trhu. Čo je vlastne, čo znie trošku na prvé počutie šialene predikovať akciové trhy. Ľudia sa o to snažia, analytici sa o to snažia strašne dlho obrovskými komplexnými modelmi. Ale keď do toho vložíme ten náhľad sociálnych vied, tak skupina výskumníkov prišla s ideou, že by mohli použiť pri predikcii vývoja akciového trhu aj skúmanie sentimentu, čo je vlastne metóda zo sociálnych až humanitných vied, kedy sa sleduje, ako sa vyvíjajú akoby názory na nejakú danú problematiku. No v tomto prípade mali prekvapivé výsledky, že vlastne ten sentiment, a skúmali teda novinové články a nejaký news na internete, a vlastne prekvapivé výsledky boli, že až vlastne 50% korelácia bola medzi vývojom sentimentu jednotlivých
akcí a potom ich správania na cieľovom trhu. Takže vlastne toto pomohlo do veľkej miery spresniť predikcie vývoja a dá sa s tým teda ďalej pracovať. Čo je teda akoby zase otázka, ktorú sme si nedovolili predtým sa spýtať. A teraz vlastne s takýmto experimentovaním sa prišlo na to, že práve analýza sentimentu, skúmanie sentimentu môže zohrávať veľkú rolu. Čo sa týka využívania tých nových metód, alebo teda vytvárania novej metodológie, tak tam asi nejdem do detailov, ale veľké možnosti prinieslo to, že vlastne modely trhových aktivít zrazu môžu zahrňať oveľa viac premenných, ako mohli predtým. To znamená, že do detailov môžu skúmať alebo teda zahrnúť do tých svojich modelov nejakú volatilitu na mnohých úrovniach a podobne. A potom, čo sa týka toho výskumu konfliktov, tak teda medzi nové otázky som zaradila odhadovanie miery politického násilia. Pretože opäť to je vec, ktorá sa pri výskume konfliktov veľmi rieši, ale nikdy k tomu nebol akoby systematický prístup. Väčšinou to boli buď kvalitatívne metódy, ktoré skúmali mieru politického násilia v danej krajine, alebo to boli nejaké indexy zložené zase z iných ukazovateľov. A potom sa vlastne už, keď boli v dispozícii big data, tak prišla taká trošku prelomová štúdia v tom, že začali mieru politického násilia v jednotlivých krajinách odhadovať prostredníctvom opäť analýzy novinových článkov, potom správania, alebo teda významných tém na sociálnych sieťach a tak ďalej. A vlastne takéto meranie politického násilia sa ukázalo ako o dosť efektívnejšie. Hlavne bolo možné akoby merať tie zmeny v politickom násilí veľmi rýchlo a veľmi efektívne, pretože tie zmeny sa prejavovali hneď, ako vychádzali nové články, ako vychádzali nové posty na sociálnych sieťach. A čo sa týka toho, ako bola v konfliktoch využitá nová metodológia, tak tam by som spomenula systémy včasného varovania, čo sú systémy včasného varovania, ktoré majú upozorniť na hroziaci konflikt v niektorých krajinách. A vlastne je to veľká téma, systémy včasného varovania sa riešia od polovice minulého storočia, ale vlastne Európska únia v súčasnosti vytvorila model, ktorý je založený na sérii rozhodovacích stromov, kde vlastne sa dramaticky spresnili výsledky a ten alerting krajín v ohrození sa spresnil dosť výrazne, keďže predtým sa používali treba štatistické modely, čo bolo opäť v mnohých oblastiach limitované, ale odkedy začali s týmto novým systémom cez rozhodovacie stromy, tak sa to zefektívnilo. Čiže vlastne tých využití je mnoho tých možností, ako inkorporovať tie pokročilé metódy do sociálneho výskumu, aj do aktuálnych tém, ktoré sa riešia, je veľa. Teraz vlastne, ak by vás ešte nejaké zaujímali, tak sa mi môžete kľudne ozvať, odporúčim články, odporúčim podcasty, ale to, čo ja poznám najlepšie a čomu by som sa teraz v druhej časti prezentácie chcela venovať, je to, ako k tej synergii sociálnych vied a datové analýzy a techník strojového učenia pristupujeme u nás v Global R&D Research Institute v GARI. A určite by som začala tým, že GARI založil v roku 2017 Michal Kožan, ktorý je sociálny vedec. Je to doktor v odbore medzinárodných vzťahov a tým je akoby daný aj ten vývoj našej organizácie, čo znamená, že začínali sme s tým, že sme mali otázku, palčivý problém v sociálnych vedách, ktorý sme chceli vyriešiť. Vlastne on už vtedy po dlhšom výskume danej témy vedel, že vlastne bude potrebné zapojenie aj tých vyspelejších výpočtových technológií na to, aby bolo možné reflektovať túto otázku. A teda prvotná myšlienka, prvý problém, s ktorým sme začínali, bola globalizácia.
A teda na začátku stála otázka, aké sú dopady globalizácie. Čo už samo o sebe indikuje milión podotázok, keďže globalizácia je strašne komplexný jav, ktorý preniká takmer do všetkých aspektov našich životov. A vlastne aj v tomto okamihu, keď si predstavíme, aký to je komplexný problém, tak akoby zdalo sa takmer nevyhnutné, že budeme potrebovať zahrnúť veľké množstvo dát a teda vystala otázka, akú metodológiu na to môžeme použiť. A keďže sme už začali sa presúvať do tej oblasti, že budeme využívať metódy napríklad strojového učenia a že budeme pracovať s veľkým množstvom dát a videli sme, že sú tam tie možnosti, tak automaticky sme sa začali pýtať, aké ďalšie dáta vieme zahrnúť. Keďže už raz sme prekonali toto veľké obmedzenie, tú redukciu počtu premenných, tak už potom tam vlastne nebol ten limit, takže sme sa pýtali stále ďalej, aké ďalšie dáta vieme získať, ako ich vieme prepojiť. A úplne automaticky s tým opäť prišla tá možnosť pýtať sa otázky, ktoré sme sa predtým nemohli pýtať. To znamená, že vlastne keď sa to takto postupne rozbehlo a už sme sa rozhodli, ako hovorím, začínali sme z tej pozície sociálnej vedy, ale so zreteľom, že bude potrebné zahrnúť tie rôzne, tie najnovšie metódy analýzy. Takže vlastne, keď sa už takto všetko postupne rozbehlo a obmedzenie redukcie počtu premenných už bolo prekonané, tak vlastne nastal ten problém z pozície sociálnych vedcov, že ako vlastne budeme interpretovať tie výsledky, ako máme k tejto komplexnosti pristúpiť. Keďže bol to obrovský skok, zrazu proste síce bolo v dispozícii veľké množstvo dát, boli možnosti nájsť analýzu, ale stále na konci dňa bolo potrebné vedieť, interpretovať, čo nám tá analýza povedala. Čo v tých výsledkoch vlastne vidíme. A keďže naraz rovno k téme globalizácie to bola celkom veľká úloha, tak sme sa rozhodli zvoliť prístup, kedy sme začali od regionálneho prístupu. A teda povedali sme si, že na to, aby sme dokázali vyvinúť nejakú zmysluplnú interpretáciu, potrebujeme sa najskôr pozrieť do tých oblastí, ktorým rozumieme, ktoré poznáme, kde najlepšie budeme vedieť zapracovať do tej akoby znalostnej bázy výsledky z nejakých komplexnejších metód a algoritmov. Takže sme zvolili regionálny prístup a už od počiatku sme zvolili ten prístup, že vždy na projektoch pracovali aj sociálne veci a tiež odborníci na dátovú analýzu. A v tomto regionálnom prístupe sme sa zamerali konkrétne na Vyšehradskú štvorku. To znamená, že sme mali sociálnych vedcov z Bratislavy, z Budapešti, z Prahy a z Brna a dátových analytikov z Vroclavy. Takže držali sme to skutočne regionálne a postupne sme sa dopracovávali k prvým výsledkom. Úplne prvá vec, čo sme spravili, aby sme trošku začali lepšie spracovávať tie veľké množstva dát, tú komplexnosť, bolo, že sme pristupovali k dátam akoby v dvoch skupinách. Jedna hlavná skupina boli tzv. Indikátory, boli to informácie, charakteristiky krajín, bol to popis ekonomického, sociálnej situácie vnútri krajiny. A potom osobitne sme sa sústredili na dáta o ich vzájomných tokoch a vzájomných interakciách. A tak už sme vlastne pristupovali k modelovaniu osobitne toho vývoja, osobitne tých tokov, ale zároveň stále to najdôležitejšie bolo akoby nájsť a pochopiť tú interakciu medzi vývojom v krajinách a ako sa to premietne do tých tokov a naopak. A vlastne tu mám uvedený taký príklad, ale to asi nie je až tak dobre vidno. Toto je vlastne vizualizácia toho, ako sa vyvíjal vzájomný export medzi Poľskom a Maďarskom na pozadí ich ekonomických politických interakcií. Čiže vlastne vidíme, že ten vzájomný export do istého bodu stúpal, to bola vlastne ekonomická kríza, ale čo je tá veľká pridaná hodnota je, že vidíme, ako sa to dialo na pozadí
toho, tej ďalšej úrovne tých interakcií, že nie sú to len tie charakteristiky, čo sme sledovali, ale treba aj tie interakcie. No a vlastne tým sa už otvára otázka, ako vidíme, že ten rast bol nejaký súvislý a potom vlastne bolo tam pár interakcií a rast ďalej pokračoval. A takéto veci vlastne nás prinútili zamýšľať sa nad tým, či je to pravidlo, ako to robiť tak, aby sme sa na to dokázali pozrieť, ako si všeobjímajúco, že vlastne aby sme sa dokázali pozrieť, ktoré interakcie súvisia s ktorými charakteristikami a tak ďalej. To znamená, že sme to proste začali analyzovať komplexnejšie. A tu napríklad vidíme pre Československo korelácie toho, ako sa vyvíjali ich politické interakcie a ako to korelovalo s tým, ako sa vyvíjali vzájomný obchod. A čo je ale veľmi podstatné spomenúť, že to, čo som vám predtým ukázala, sú už akoby tie výslednejšie produkty, pretože ako som spomenula, začali sme tým, že sme zahrnuli veľké množstvo dát, aby sme neprišli o nič podstatné. A to je ten rozdiel, kedy sme sa vlastne k tým špecifickejším dátam a k tým významným témam dostali tak, že sme začínali z tohto bodu, kedy tam boli tisíce, tisíce premenných. Toto je napríklad len korelačná tabulka ukazovateľov HDP a nezamestnanosti. V tomto robí teda International Labour Organization skvelú prácu, pretože má skutočne viac ako 1000 indikátorov nezamestnanosti pre jednotlivé krajiny. A ten prístup k tomu je, že vlastne my z pozície sociálnych vecov sme nechceli povedať, že jeden indikátor je dôležitejší ako iný a neredukovať tú realitu týmto spôsobom, ale systematicky sme k tomu pristupovali a vlastne cez algoritmy, ktoré sú založené na tej korelácii, sme vybrali skutočne, vybrali skutočne tie indikátory, ktoré sú najviac prepojené s tými ostatnými, dokážu najviac vysvetľovať tie zmeny. A tak sme sa dostali k tomu, že práve pre náš región sú najpodstatnejšie témy, ktoré sa riešia, a to už či už v súvislosti s vývojom vnútri krajín alebo s vývojom tých ich tokov, tak sú obchod, investície a energetika, čo vystúpili ako veľmi zaujímavé teda témy. A v mnohých prípadoch, akoby už v tomto bode teda dokázali tí sociálni vedci, s ktorými sme spolupracovali, prísť s interpretáciou a zakomponovať to nejako do tej celej znalostnej bázy, ktorú máme. A v niektorých prípadoch, ako je tu napríklad táto elektrina, bolo veľmi jednoduché akoby vyjasniť len vzťah medzi týmito štyrmi krajinami a vysvetliť vývoj a podobne. Ale práve v týchto najpodstatnejších odvetviach sa ukázalo, že regionálny prístup proste nestačí. Že to prepojenie na ďalších a ďalších aktérov je tam silné. Napríklad tu vidíme vizualizáciu exportných vzťahov a investícií Českej republiky, kde tam okrem tých blízkych partnerov, ktorých sme analyzovali, samozrejme nevyhnutne vstupuje Rakúsko, Nemecko, ale aj oveľa väčšie množstvo aktérov, a to sú vlastne len tie najpodstatnejšie odvetvia, ktoré sa ukázali ako významné témy vo Vyšegrádskej štvorke. A keď sa pozrieme napríklad na úplne všetky interakcie na politickej úrovni, tak proste tam vystúpilo ešte oveľa väčšie množstvo aktérov. Takže prirodzene sme sa z tej globálnej, z tej regionálnej úrovne museli presunúť na úroveň globálnu. Čo znamenalo, že zase sme sa posunuli bližšie k tomu, aby sme prekonali to druhé obmedzenie, tú redukciu populácie na vzorku. Ale s tým sa samozrejme, vlastne s tým vyvstala ďalšia otázka, a to, ako zahrnúť nové témy. Keďže Vyšegrádsku štvorku sme mali dobre pokrytú tými hlavnými témami, vedeli sme to interpretovať, lenže logicky s tým presunom na globálnu úroveň tam bolo zrazu opäť oveľa viac podstatných tém, ktoré vystupovali pre každý región nejaké iné, pre každú krajinu nejaké iné. A my sme potrebovali zahrnúť aj tieto nové témy a nejako ich interpretovať. A teda stále sme razili ten prístup, že budeme mať tým konceptuálnych výskumníkov a tým datových analytikov, ktorí budú na tom spolupracovať, pretože stále sme mali na pamäti to, že kým tie výsledky nebudú nejako interpretovateľné, tak nemá zmysel používať tie najsofistikovanejšie metódy.
A teda pri tom presune na globálnu úroveň sme použili ten prístup podobný, ako fungovalo aj na tej regionálnej úrovni, a teda, že sme sledovali charakteristiky a sledovali sme toky a interakcie a vlastne úplne od počiatku bolo jasné, že všade budú vystupovať úplne iné témy, ako vystupovali v tej Vyšegrádskej štvorke. Napríklad tu máme Bosnu, kde sa ako najvýraznejšie témy prejavili proste okrem tých nejakých investícií aj finančná pomoc, internally displaced persons, čiže nejaká humanitárna situácia, napríklad aj literacy rate, migrácia a podobne. A vlastne tento jeden podstatný bod, ktorý vystúpil úplne na začiatku, že pre každú krajinu, skutočne pre každú krajinu budú podstatné iné témy, tak sa nabaľovaním ďalších krajín len zvýrazňoval. Tu máme napríklad porovnanú Bosnu a Južný Sudán v období, kedy boli obe krajiny po konfliktoch. To znamená, že z takého toho klasického prístupu sociálneho vedca by sme možno aj predpokladali, že tam budú podstatné podobné problémy, ale napríklad pri Bosne migrácia zohrávala skutočne veľkú rolu a bola prepojená s množstvom ďalších tém. A v tom Južnom Sudáne to tak nebolo. Migrácia zohrávala nejakú rolu, ale určite nevystupovala ako hlavná téma. Takže tým, ako sa tie krajiny od seba líšili a ako sa tým pádom museli líšiť aj ich vzťahy, zrazu nám do toho výskumu alebo do tých problémov vyvstal ďalší, a teda ako pokryť to narastajúci počet vzťahov na analýzu. Pretože tu máme vlastne vizualizáciu toho, aké vzťahy importné má Afganistan a ako sa vyvíjali. A vlastne tým, že každá krajina je špecifická a jej vzťahy sa osobitne vyvíjali, tak sme teraz potrebovali nejako pokryť aj toto. A opäť tá veľká otázka tej interpretácie tu zostávala. Pretože my nejako vidíme zmeny, my vidíme, že sa tie krajiny a ich vzťahy vyvíjali. My zároveň môžeme sledovať aj vývoj v daných krajinách cez tie charakteristiky, cez tie indikátory, ale zároveň teda zostáva otázka, či to tak stačí a ako to vieme interpretovať a ako my vlastne vieme pokryť tieto zmeny vo vzťahoch medzi krajinami. A ešte oveľa jasnejším sa ten problém toho pokrývania zmien stal napríklad, keď sme sledovali battle-related deaths, čiže nejaké vlastne počet úmrtí v súvislosti s konfliktom v danej krajine, kedy vlastne vidíme nejaké veľké zmeny závažného faktoru, závažnej charakteristiky a vidíme, že sú to skokové zmeny. Ale v podstate nám sa stráca tá časť toho, ako sa k tým zmenám dospelo. To znamená, že sa vlastne do popredia a úplne zase nejakým prirodzeným spôsobom dostala otázka toho, ako pokryť zmeny na nižšej úrovni ako tie ročné skokové zmeny. Proste ako pokryť ten problém tak, aby my sme vedeli, čo k tej zmene vedie. A teda tým vystala... Okrem toho príkladu s konfliktmi, čo som vám ukázala, tak sa táto otázka opäť, alebo teda ten problém, že potrebujeme detailnejšie dáta, veľmi dobre ukázala, keď sme sa venovali menšiemu projektu, ktorý mal predikovať, odhadovať ceny kávy, kedy sme vlastne opäť použili ten prístup, že sme sledovali akoby vývoj v krajinách, ktoré sú importné alebo exportné, ktoré sú producenti a ktoré s tou kávou súvisia. A sledovali sme teda nielen tie ekonomické ukázatele, ktoré väčšinou zohrávajú rolu v modeloch cien, ale aj ten napríklad sociálny vývoj v tých krajinách. A dostali sme výsledný model, kde sme odhadovali tie ceny. Keď sa na to pozriete, tak v priemere sme vlastne neboli až tak ďaleko. Takže nebol to zlý odhad. Tu je to vlastne posunuté, tu je rok 2020 a tu mám rok 2020 a ten náraz na rok 2021 je potom zrejmý tu.
Čo je ale dôležité povedať je, že my sme síce neboli až tak ďaleko s tým odhadom, lenže tento odhad cien ročný, ako sa pozriete na ten graf, ako to tam proste skáče každý deň, tak je úplne neužitočný. To je pekné, že my sme sa trafili približne v tom priemere ročne, ale pre niekoho, koho skutočne zaujíma cena kávy, je naozaj potrebné vedieť, ako sa mení každý deň. Takže to už bola tá povestná posledná kvapka, kedy sme si povedali, že musíme ísť na nižší úroveň, ako sú trebárs tie ročné dáta, aj na nižší úroveň, ako sú mesačné dáta, čo vlastne asi štatisticky zbieraná najnižšia úroveň od tých štátnych ukázateľov, tá mesačná. A teda bola pred nami veľká ďalšia otázka, a to ako prekonať toto obmedzenie redukcie časového kontinua na niekoľko časových bodov a ešte dokonca aj bodov, ktoré si my nevieme určiť. Proste musíme pracovať s časovými bodmi, ktoré vybral niekto iný. A keď sme sa snažili prekonať toto obmedzenie, tak sme sa rozhodli teda pristúpiť k tomu akoby už poslednému kroku a teda zahrnúť aj textové dáta, aj satelitné dáta. Textové v tom zmysle, že tam skutočne budeme zahrňať tie nejaké news articles, jednak sociálne siete, správy, ktoré vychádzajú skutočne, a správy myslím reports, nie news, ktoré vychádzajú, a tiež satelitné dáta, ktoré sú teda oveľa podrobnejšie a u niektorých satelitov vlastne ESA má skvelé podrobné dáta, ktoré nám umožňujú ísť z toho treba z mesačného predtým najnižšieho časového rozostupu na 12 minút. Takže sme sa rozhodli pristúpiť k tomuto kroku. A hlavná otázka teda zostala ani nie tak, ako získať, čo sa dá vyriešiť, ale skôr ako inkorporovať tieto detailné dáta vôbec tak, aby dávali zmysel. Aby nám dávali zmysel s tým všetkým, na čom sme pracovali doteraz a aby to obohatili a posunuli ešte na tú ďalšiu úroveň. A k tomuto, k riešeniu tohto veľkého problému sme sa teda rozhodli spolupracovať s expertmi na analýzu práve veľkých dát. A to už je akoby outline nášho aktuálneho projektu, čo je AITTWIDLOW, Autonomous Intelligent Digital Twin of the Globalized World. Je to vlastne projekt, na ktorom pracujeme aktuálne a ku ktorého vytvoreniu nás vlastne postupne doviedli všetky tie problémy, ktoré sme mali na tej ceste cez predchádzajúce kroky. Doviedlo nás k tomu aj to, že sme sa ako počas tých krokov strašne veľa naučili a že sme akoby od začiatku prijímali ten prístup, že budeme stále akoby držať na rovnakej úrovni dôležitosti tú sociálnu vedu a tú dátovú analýzu. A aby som trošku ešte lepšie popísala, čo by to teda malo byť, ako sa k tomu dostaneme, tak AITTWIDLOW by mal byť vo výsledku produkt, ktorý dokáže ten náš sociálny svet príliš komplexný zachytiť, analyzovať a čo je najpodstatnejšie, tak zrozumiteľne interpretovať nejakému užívateľovi, ktorý ale nemusí byť ani dátový analytik, ani sociálny vedec. A teraz vlastne prečo? Pretože a to je dôležitá časť presne toho, že sme od počiatku pristupovali k tomu z tých oboch pohľadov, aj zo sociálnej vedy, aj z tej dátovej analýzy, ale vlastne keď je niekto dátový analytik, tak proste dokáže vybrať skvelé algoritmy na skvelé dáta, dokáže do veľkej miery tie výsledky interpretovať, ale často sa tam stane to, že vlastne neodpovedá na tie skutočné otázky, ktoré si v sociálnej vede kladieme. A keďže my sme sa toto snažili celý čas sledovať, aby naozaj tie analýzy odpovedali na tie otázky, ktoré sú pre nás palčivé, ktoré nás zaujímajú, tak sme sa rozhodli akoby toto všetko, čo sme sa zatiaľ dozvedeli, do toho finálneho produktu inkorporovať. A preto finálny produkt má vlastne automatizovať, alebo to, čo robíme už teraz, vlastne stojí na tom, že je to automatizovaný zber dát.
To znamená, že nepotrebujeme niekoho, kto určí, ktoré ako užívateľ toho produktu. Nebude niekto potrebovať osobu, ktorá určí, ktoré dáta zbierať, ako ich spracovať. V súčasnosti máme viac ako 500 miliard dátových vstupov. A vlastne na to nadväzujú potom aj preddefinované analytické nástroje. Čo sú nástroje, ktoré sme po dlhých hodinách diskusí používali v tých predchádzajúcich projektoch, kedy sme skutočne hľadali, čo je najvhodnejšie na danú otázku, ktorá metóda nám skutočne pomôže zodpovedať to, čo sa pýtame a podobne. A preto už pre rôzne problémy a rôzne otázky máme vybrané algoritmy, máme predefinované tie analytické nástroje. Preto nemusí byť výsledný užívateľ dátový analytik, ale nemusí byť ani sociálny vedec, pretože, ako som už spomenula, tak sme sa rozhodli všetky tie interpretácie a všetku tú prácu z tej strany sociálnych vied, ktorú máme za sebou, nestratiť v tomto produkte, ale zapojiť ju. A vlastne túto znalostnú bázu, ktorú sme vybudovali, chceme do výsledného projektu zapojiť tak, že vlastne bude vytvárať ontologické datové modely. To znamená, že tam bude zahrnutá tá ontológia, ktorá bude už popisovať, čo s čím súvisí a ako je možné tieto vzťahy, ako je možné tieto vzťahy vidieť, ako sa na ne pozerať. A veríme, že tento projekt bude na konci roku 2023 naozaj hotový. Aby som teda zhrnula, čo sme sa naučili, a teda skutočne za nás v Gari, počas tých jednotlivých krokov, ako sme sa snažili loviť vzorce v mori sociálnych dát, tak je hlavne, že skutočne je možné, alebo je dobré vyťažiť čo najviac tej synergie sociálnych vied a dátovej analýzy. Nerobiť jedno bez druhého, pretože potom to je kontraproduktívne. A je teda skvelé využívať čo najviac dát, keď ich máme k dispozícii, ale stále je treba mať na pamäti, že potrebujeme tým dátam potom dať zmysel, takže využijeme len tie, ktoré nám dávajú zmysel. Ďalej je tiež skvelé využiť čo najpokročilejšie metódy analýzy. To najnovšie, čo máme, to najefektívnejšie, to najlepšie, ale zase len vtedy, keď vieme naozaj ich výsledky zmysluplne interpretovať, keď my vieme, že výsledky toho algoritmu nám naozaj ponúknú odpoveď na to, na čo sa pýtame. A tiež je super využiť čo najväčšiu automatizáciu procesov, ale len ak máme zaistené, že vlastne tým, že do toho prestaneme nahliadať, nestratíme nejakú tú informáciu. Ešte moja akademická stránka. Zdroje. Takže to je asi z mojej strany zatiaľ takto všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ja vás ďakujem za povedenú prednášku. Ještě jednou děkuji moc za povedenou přednášku, která byla moc zajímavá, a nyní bych vyzvala spolužáky, pokud mají jakékoliv otázky, tak aby se přihlásili a kolegyně přiběhne s mikrofonem. Stejně tak samozřejmě toto směřuju i do onlineu, pokud máte nějaké otázky i z onlineu, tak určitě můžete využít jako vždy chat. Tak zatím žádná otázka není, tak já vám nechám čas, abyste si případně otázky rozmysleli a položím nějaké otázky já. Mě velice zaujala jedna detailní část, a to bylo o tom politickém násilí a o zjišťování pomocí novinových článků. Tak pokud o tom víte nějaké větší podrobnosti, tak mě by zajímalo, jak tohle vlastně fungovalo, jak se pomocí toho, co se objevuje v novinách, dá poznat, jak veliké politické násilí je v dané zemi. Mm-hmm. A děkujem za otázku. Takže vlastně je to štúdia, s kterou jsem jako iba čitateľ poznámená, ale viděla jsem ty výsledky, které jsou skutečně skvělé. A ten základný princip funguje tak, že na začátku teda je nějaký sociální vědec, který vydefinuje klíčové slova, které jsou podstatné. Keď je to napríklad tá analýza sentimentu, tak je potrebné určiť, ktoré kľúčové slova vlastne naznačujú pozitívne sentimenty, negatívne sentimenty, a tak toto zakódovať, alebo prípadne len vybrať nejaký súbor základný kľúčových slov,
ktoré sa budú nejako kódovať, čiže ktoré súvisia s náznakmi politického násilia. Dajú sa tieto hodnoty akoby zakódovať tak, že čím je to slovo akoby jasnejšie indikuje to politické násilie, tým vyšší kód bude mať. A na tom stojí celá tá analýza, že vlastne takýmto prekodovaním, čo už teda v súčasnosti sa dá robiť, jednak automaticky získavať dáta z tých novinových článkov a tiež toto kodovanie môže byť automatizované, tak vlastne potom na základe toho dokážeme sledovať, či narastá, či narastá počet výskytov takýchto slov v novinových článkoch, v správach, trebárs aj na tých sociálnych sieťach. A vlastne podľa toho sa to sleduje a indexuje. Ale čo je teda podstatné, že na začiatku musí byť ten sociálny vedec, ktorý zadefinuje nejakú tú množinu slov, ktoré treba sledovať. Moc ďakujem za podrobnejší popis. Podľa mňa je veľmi fascinující práve to, že spoustu vecí sa dá takto kvantifikovať. Zároveň mám ale pocit, že spoustu studentů těch sociálních nebo i humanitních věd se těch dat právě bojí. Já nechci generalizovat samozřejmě, ale sama jsem studovala na fakultě sociálních studií, tak jsem si všimla od spolužáků, že to je takový velký strašák. A tak mě napadlo, jestli vy sama nemáte třeba nějaký nápad nebo zkušenost s nějakým buď online kurzem nebo jakýmkoliv jiným nástrojem, který by třeba pomohl tomu, aby se studenti tohoto tématu tolik nebáli a aby to pro ně bylo třeba atraktivnější, více se zajímat o ta data a pak je používat třeba ve svých výzkumech. To je velmi dobrý point a vlastně v současnosti na fakultě sociálních studií pro jisté odbory už je povinná kvantitativní metody, ale každopádně zatím, co jsem si všimla jako nejúčinnější je, že keď studenti skutečně vidí, jaké skvelé výsledky majú tieto metódy. Že vlastne zrazu vidia úplne inú stránku toho, kam ich výskum môže smerovať, kam môže viesť a čo skutočne môžu odhaliť. A keď vidia tú účinnosť a tie výsledky, tak potom mám pocit, že sa toho trošku menej boja, ale určite je dobré začínať s klasickou štatistikou, ktorá býva síce veľký strašiak, ale keď to raz človek zmákne, tak už má potom iba krok k tým pokročilejším metodám. Dobře, děkuju. Zeptám se, jestli někdo se spolužáků má otázku. Tak vypadá to, že zatím ne, tak opět vyzvu stejně tak online, pokud máte nějaké otázky, tak určitě položte do chatu, já se za chvilku k tomu chatu dostanu. Stejně tak poprosím spolužáky, aby přemýšleli oni nad otázkami. Já ještě jednu položím a zajímal by mě vlastně ten výzkumný institut, ve kterém pracujete, tak jestli nabízí třeba pro studenty nějaké možnosti stáží nebo třeba i téma diplomových prací. A čo sa týka tém diplomových prácí, tak zatiaľ sme taký prípad nemali, ale je to teda na nejakom osobnom dohodnutí sa. Ale čo sa týka stáží, tak vlastne my máme vždy veľký tím jednak stážistov na pozícii tých konceptuálnych výskumníkov, ktorí sa venujú skôr sociálnym vedám, skôr tej teórii a pracujú na tých interpretáciách a na tej ontológii v podstate. A potom máme tým datových analytikov, kde máme tiež, momentálne tým datových analytikov sa skladá iba zo stážistov, takže máme vlastne stážistov aj na týchto pozíciách. A čo je, akoby, čo mám pocit, že je dobré na našich stážach, je to, že to je jedno, či je to stážista na pozícii konceptuálneho výskumníka, alebo dátového analytika, ale vždy sa stretne s tou druhou stranou. To znamená, že naši dátoví analytici si vždy prejdú tým celým akoby research process koliečkom, kedy oni naozaj si pozrú nejakú teoretickú pripravenú, proste teoretické nejaké pripravené podklady, snažia sa z toho vyťahnuť tie najdôležitejšie koncepty, potom ich nejako proste pretaviť na premenné, operacionalizovať, konceptualizovať, potom k ním nájsť dáta a potom ich spracovať. Čo je vlastne vždy akoby ten prvý krok, aby sa pozreli a aby vedeli a poznali aj tú druhú stránku. Presne toho, že čo robia tí sociálne veci a tým pádom vedia potom lepšie vyberať algoritmy na spracovanie dát, aby boli skutočne prínosné
vedia lepšie pripravovať tú prezentáciu výsledkov. Napríklad tie vizualizácie vedia pripraviť skutočne tak, aby ich tí kolegovia sociálne veci vedeli dobre čítať, dobre s nimi pracovať. A zase naopak, keď máme nejakých konceptuálnych výskumníkov, tak okrem toho, že pracujú na príprave tých teoretických podkladov, tak každý z nich si prejde tým, že dostane nejaký dataset, ktorý súvisí s tou jeho témou a musí sa naň pozrieť a skúsiť z neho vytiahnuť, čo je dôležité, čo by mohol použiť a treba aj spraviť si vlastné vizualizácie k tým svojim podkladom. Aby zase na druhej strane pochopil, ako on má formulovať tie svoje texty, tie svoje podklady a vysvetlenia, aby to pomohlo tým datovým analytikom. Děkuju. A vypisujete nějaké konkrétní stáže, nebo je to tak, že když má student zkrátka zájem, tak vás kontaktuje a už se to mluví nějak individuálně? Máme teda, vypísané nemáme nič, ale hneď na stránke máte kontakt, kde sa môžete s otázkami na stáže obracať. Ďakujem. Tak nejaký dotaz medzi tým ste si rozmysleli? Tam je zvedlá ruka. Já bych se ptal, jaké máte požadavky na vzdělání vlastně u vás. Zkus být vysoká škola, nebo maturita, nebo vysoká škola z PSS, nebo jaké máte požadavky na tom pohledu? Určitě nie je požadavka vysoká škola PSS. Určitě například na ty stažistické pozice je právě pro nás skvělé, když se hlásí ještě studenti, protože aj z rôznych odborov. Vôbec to nemusí byť sociálny vedec, vôbec to nemusí byť datový analytik. Presne preto, že takú vlastne nejakú interodborovú atmosféru tam máme od začiatku a preto každý, akoby z každej oblasti berieme aj stážistov a napríklad aj potom stálych členov týmu, keď vidíme, že ich tá problematika zaujíma, keď sa chcú akoby rozvíjať v jednej z tých oblastí, či už sociálny vedec, alebo tej datovej analýze, ideálne v oboch a pracovať ďalej na takomto spojenom prístupe. Takže nemáme tam požiadavku, ale teda myslím si, že asi pre mladších ako vo vysokú školu, ako respektíve pre tie stredné školy, to asi nebude atraktívne. Tak a vypadá to, že žiadna další otázka už není. Stejne tak v chatu žiadne otázky nejsou. Takže pokud je tomu tak, že už se opravdu nechcete nikdo na nic zeptat, tak já ještě jednou moc děkuji za přednášku a vám všem děkujeme za pozornost.